Ale víš, čo som sa rozhodol? Ja si dám taký provokačný skin, dočkaj. Zase provokačky, vole. Už to jede, vole. Kámo, dočkaj. Provokačky zase, všimme sa. Chlapci, je dosť toto provokačný skin. Taký to môže byť. Áno, môže byť, môže. Všetci si dajte ten skin. Ozaj, dole, dajte. Ja tam ešte nejsem, počkejte, ja tady ešte niečo... Ja ho nemám. Niečo robím na farmis. Musím to dorobiť. Ale daj si taký s okulármi, Rudix. Áno. Chlapci, toto sú najhnusnejšie skiny, no repi kazí oné partiu teraz. Toto sú tie najhnusnejšie skiny, čo sú. Dobre, ideme. Repi. Ja som si dal tigra. Nevadí. Ready, jo? Ready jdu. Dobře. Chlapci, teraz sme si namalovali terče na chrbát. Ahoj. Ja štýl padám a zase som na opačnej strane od vás. A zase sa mi rozesrala grafika. Hrozné. Ja mám jednu kartu. No a ja som tam schovaný za to. Ja tu mám hneď, padám na reboot, koho oživujem? Teba bonbon. Choď pre bonbonkovú. Choď, no. Repo. Ono je tam dohle pri tam, kde bola moja. Ja ho oživím, ja ho mám hneď tu. Pri sebe, reboot. Dobre, počkaj, čakaj, lebo on ešte musí si zobrať té jednu tú kartu. Ne, tam ja som. Tak kde si? Lebo Kaz už rebootuje. Tak ať rebootuje, ať zachráni aspoň jednoho. To je borec. My ideme do Risty Riviera, okej, Abba Kaz? Dobre. Poďte tam bubble. Počkajme, keď Repa príde pre Bonbon Mastera a potom pojeme rebootnúť. Ja nevidím, kde má kartu. Nevidím nic. Tam, kde si bol u toho, tak tam za tým. Tu som vzal tady kartu, tady. No, ale ja som tam, kde si bol pred chvíľou, pri tej budove, kde si bol pred chvíľou. Takže dolu musím, jo? Dobrý. Ne, choď tými dverami. Jo, tu. No, rovno, a doľava. Jo, dobre. Oživuj, mám karty. Dobre, ale není ešte nabitý reboot van. Poď rýchlo. Poďme double, hej? Double, no. Koľko to trvá, ale sa to nabije? Dlho. No už to ide. Koho oživujeme? Bonbona! A potom Repa, poď do Risty Riviera za nami aspoň, ak sa ti dá. Sakra, jsem pod těžkou palbou, potřebuji okamžitě podporu. No tak... My jsme trošku daleko, prepač. Sorry kámo, musíme tě tam nehať. No, to dáš. My se pre teba vrátíme. Kámo, ale toto je ten najhnusnejší skin, čo mám. Áno, to je moje slova. Ale to je taký ten provokačný a mne sa vôbec nenačíta... Ty vole, hoši, som dead! Som dead. Ideme pre teba. Kde ste? Kámo, ja tu... Zobereme auta. Abba, to zaké tvoje najobľúbenejšie mesto? Po mne tady útočí zlatý, vole. Neviem, netuším. Ale už som... Ako Fortnite asi, či? Jo, to je jedno. Ej, dočkaj. Na strechu. Strašne vám to zve, stište si to. Pak mi to trhá uši ve zvuku, ale dávejte pozor, že tam... Musíš ty štěšit to. Dobrý. Jo, počkej, já to mám na 70, dobrý. Som král světa teraz, chlapci. Som král světa. Jo. Ale Abba Kaz má korunku. No jasně, že mám. Jediný z nás prežil. Já jsem dva nahitoval, ale už se asi vyhýlovali, takže tam dávejte pozor, protože to jsou ty, co svítěj, ten kruh zlatý takovej. Takže na ně pozor, protože jsou fakt dobrý. Oj. A nejlepší na tom, že já nemám žádnou zbraň, takže to bude kapaný bonus. Oni jsou tu dole, oni se hýlovali, kašlete na ně. Abba Kaz nemá zbraň, takže jsme už len dva. Nevadí, já si hneď volaku zaobstarám, len... Abba Kaz, jdi pro kartu. Dobré. Ideme. Dobré.
Kámo, ty máš jaký zdravý kašel, hej. Utíkejte, utíkejte. Chlapci, volá to zlava na mňa strýla, takže. Jo. Vám ho tu rebootnú, ne? Však dáme triple. O, abakaz, že to smáš. Díkej, abakazy. Ja nemôžem, mne sa tak rozestrala hra, že nemôžem ani utekať. Nevadí, nevadí. Potrebujem reštartovať. Dobre, tak ale dobre. Teraz asi, toto je GG. Asi. No. Nechoď tam. Vieš čo, zoberiem karty, zdrám teba rebootnem a pojeme pre nich. Jo, poď ma rebootnúť, jestli máš moju kartu, rebootni ma. A jdeme, musíme pro ně dojít. Kámo, toto byla velice rychlá hra. Nebyla, ještě žijem, ještě pořád ještě žijem. Ještě je tam naděj. Ještě žijeme fůr. Repi, potom až by si volal čo písal na Discord, tak až po hře, lebo zavírám Discord, dobré? Jo, dobré, rozumím. Já ho taky zavřem teraz. Tu se má loot a pojďme pre nich. No keď tady bude loot, tak se nalootíme. Jasné. Jsou tu nějaké zbraně? Ne, tu je trezor. A modu? Sakra. Dá se tady dát nějaká skoupa? Nedá, viď? Nedá. Tu jsou kanistry. A dole, to je celkom dobrý. Jo, du. Už jdem. Potom chlapci, videjko vyjde zajtra večer o 5, dobré? Dobré. Zajtra večer o 5, no to jdem doma, ale pozriem si to potom, keď prídem. A kedy běž doma? No asi až potom, ja neviem čo je teraz za deň vlastne. Pondelok. Dnes je prvého. Pondelok. No tak to je pondelok, zajtra je útorok, tak asi až v stredu po obede si to pozriem. Nevadí, bude to tam. Ale dám like a odber. Teda odber už mám, ale like dám. A zaspamujem komentáre. Rudixi, počkej na mne, musíme ísť společne, inak to nedáme. Pokud to ide, dostaň sa na střechu a skús... Čakaj tu. Mám takú taktiku, počkaj, oni tam sú. A môžeme dať, že krik, karty a späť. To bola taká overená taktika. Tvoja taktika? Pozor, lebo streľajú už. Tam je bacha za oným, oproti teba, Rudix. Tak chod tam s tým grapplerom. A tak aké tam sú tí cápkovia? Oj. Je tu sniper. Tak to je... No, som dead, vole, sme piči. Musíš mi ale pomôcť, to... A tento ma dal dole. Sme hotoví. Nevadí, to sa stáva. Chyby nás robia silnejšími. Ready. Počkaj, radšej dolu by prepačal, ak si sa zmení ten skin balansky, lebo... To nejde hrať sa takým. Čo máš proti banánu? No, co máš proti banány? Neviem. To však sme vidieť na kilometri. To je dobrý skin. Banán. A rúžový ešte k tomu.